Lenka, práve ste vyhrali veľmi vzácnu cenu vybavenie kuchyne. Povedzte, čo si za to kúpite? No, budú to spotrebiče elektrické, hlavne to bude mikrovlnná rúra, chladnička, digestor a ešte porozmýšľame po dohode s rodičmi. Chcel by som povedať, že radi sme sa tejto súťaže zúčastnili, aby sme samozrejme potešili niekoho, kto môže samozrejme využiť aj v budúcnosti nákup v našom internetovom obchode a chceli sme sa samozrejme prezentovať, keďže na Slovensku momentálne sme ako najširší internetový obchod, aby ľudia naozaj videli, že jednáme správne a čestne a naozaj u nás výhry ľudia vyhrávajú a tešíme ľudí. Ako často sa zapájate do takýchto súťaží? To bolo prvýkrát do takejto veľkej súťaže. Maminka bude mať okrúhle narodeniny, takže to bola inšpirácia, potešiť ju. Hej, tej sa niečo ujde? Áno, určite. Podelíme to dáko. Čo všetko si u vás ľudia môžu zakúpiť? Ako som spomínal, ponúkame najširšie portfólio, takže ponúka od spotrebičov, či už bielu alebo čiernu techniku, rovnako počítače a komponenty a samozrejme ľudia nájdú od automoto cez hobby úplne všetko. Vybrali ste si portál My ženy, na ktorom táto súťaž beží. Prečo práve tento portál a čo vás tam možno najviac zaujalo? Často navštevujem stránku Markízy a zaujala ma tá súťaž. A z takých tých ženských tém je niečo, čo vás tak zaujíma, čo si rada prečítate? Hlavne módu a zdravie. Vy niekedy zablúdite na ženské portály alebo zaujímavé ženské témy? Priznám sa, že zabludím, pretože rôzne témy, čo sa týka vzťahov a ľudí, sú väčšinou smerované práve na ženy, takže občas to aj chlapov zaujíma, takže naozaj navštívim.